členom rodiny. Povedz nám niečo. Tvoje pocity. Vyššie sa postav na zárodí. Tak, pravá, hop. No. Tak, hore. Čo? No. Trošku, ešte možno vstúpiť dozadu. Takto. Aby sa ti to viacej doplo. Dobre, začím. Chyť si do obidvoch rúk obidva ona, tak dá sa odraziť ako on, hej? Takto, hej? Dobre, to je, všetko je super, dobre. Dole červená karabína, to sa, hej? Kde? Dobre, raz, dva, tri, poď. Delej, zažvi! Ty kokos. Zabudol sa po tom.